Tlieskajte mne, pánu Ježišovi, tlieskajte. Nie, nie. Počúvajte. To mi tak prípada, ako keď som dal tie rurátne sväté omše v tomto Medveďove, 4 hodiny aj niečo. A všetci sa to páčilo a fajne a chodili a kostolnička prekvapená, že plný kostol ľudí, že to ona nečakala, že iba ona príde odmknúť. A keď som sa tak rozprával, tak čo poviete? Fajn, nie ráno. Pán farár, my ani nespíme, len aby sme prišli na tú rurátnu svetú omšu. Tak ani ja som tak nespal, kedy už konečne tu na vystúpim. Ja som tak troška unavený, ale nie z toho, z iných vecí. Pekne zaznelo teraz tá pieseň Budeme slúžiť Bohu živému. Ja to tak vnímam ako... Ja som si tak povedal, že to je taká hymna tuná, ale to najdôležitejšie je, že tak niekedy dáme do toho celého seba, ale málokedy si uvedomujeme, že v tej službe Boh prvý nám slúžil. On dal svojho syna. A keď spievame tie piesne, tak mi to tak niekedy pripadá, že fakt musí Boží duch zostúpiť, a aby sme sa stotožnili s tými slovami, ktoré vychádzajú z nášho srdca, že on nás tak predchádza a my vieme to, čo spievame, že to tak je. Vo mnohé piesne sú úžasné a je tam množstvo slov a je to Božie slovo. Možno, že predtým by sa žiadalo troška zažiť to Božie slovo osobného Boha vo svojom srdci a ideme do toho a Pán nás vždy tak prekvapí, že niečo zlomí v nás, to naše ja, to také pyšné, a potom Boží duch vstúpi, lebo len cez pokorných vstupuje, keď je človek tak usvedčený, keď je slabý, keď si povie, že čo tu vlastne robím, hej, ja som nehodný a skutočne nehodný, mám hriechy. Keby ste ich poznali, by ste povedali, že tento farár tu na, hej, nám chce niečo povedať. Nie, Boh chce niečo povedať. Nie, farár. To je najhoršie, keď farár chce niečo povedať. Keď niekto chce suplovať živého Boha. Keď niekto viac mu záleží na sebe ako na Bohu. Keď si rieši svoje veci. Žiaľ, toto sa mi často stáva a to si uvedomujem, že to je prekážka pre živého Boha. A viete, ja som taký širší a stále zavádzam Pánu Bohu. Hej, ako si spôsobom, aj keď ma preniesť niekde, hej, už aj nejaké také akože prípravky, že na chudnutie, zatiaľ som tu pribral 2 kilá z toho, hej, nepomáha, ale Boh vie, že prečo to tak je, a ja mu ďakujem za to, že mi dáva silu a moc a že som taký nespokojný so sebou a nespokojný s tými, ktorých mi zveril, a nejak vždy tak veľmi túžim, aby sme tak ozajstne, skutočne, hej, prežívali toho Ježiša Krista, toho, ktorý nám slúžil tým, nezaprel sa nejakým spôsobom, nezatajil, neodišiel od nás, ale ostal stále s nami a miloval nás ešte, keď sme boli hriešníci. A teraz pred chvíľkou tu nás ste počuli lásku medzi manželmi, hej, a je to také úžasné, tie si tak uvedomujem, že pokiaľ by nepoznal jeden a druhý Krista, tak by sa rozpadlo to manželstvo. Skutočne Boh je ten, ktorý nás spája, dáva nám svojho syna. On je stále s nami, on povedal, že bude s nami až do konca vekov. My vieme, že je v Eucharistii a že je v Božom duchu prítomný. A ja som ten, ktorý, ja môžem povedať, že zázrak v toho, že som kňazom. On ma semka ako priviedol a si ma používa a usvedčuje ma, stále ma viac usvedčuje. A keď sa ma dotknul prvý raz, v tej chvíli som si uvedomil, že Bože, toto nechcem, aby som strátil nikdy. A tam som taký, viete, že si tak poviem, že wow, niekedy tak zvyšujem ten hlas
alebo tak kričím, keď sa modlím, alebo keď sme spolu, hej, a ešte viac kričím, a mnohým to ide aj na nervy, hej, a ešte viac kričím, a potom odprosujem Pána Ježiša, Pane Bože, nepočúvaj, že ťa tak, ja viem, že ty ma počuješ, ale ja potrebujem vieru, ja potrebujem byť úplne s tebou a v tebe, hej, a on je ten, ktorý, no, vypočuje každú prosbu. Hej, a vždy vypočuje úplne presne vo chvíli, keď viem, že som v jeho vlnovej dĺžke. Keď viem, že jednoducho to je jeho duch. Hej, a skutočne slúžiť živému Bohu, to je, no, to je privilegium. Hej. Lebo my nevieme, ako máme slúžiť. Nás učí Boží duch, ako máme slúžiť živému Bohu. Hej, niekedy by sme sa chceli od tých vecí, ktoré nás obklopujú, od tých ľudí nejako vymaniť a tak zvlášť slúžiť. Nie. Práve, že tam, kde sme, tam Pán si nás používa k službe. Hej. A keď slúžim Bohu, viete, tak v tej chvíli človek sa musí celý odovzdať. Nemôže len tak, že no teraz musím slúžiť. Celý sa musí odovzdať. Hej. A toto je úloha nás všetkých, každý deň odovzdať Pánovi všetko. To je úloha aj manželov, aj mladých, starých. Odovzdať všetko Pánovi. Čo je to všetko? Teda veci, ktoré máme okolo seba. Môžem ich mať, ale nesmiem byť závislý na nich. Takisto ľudí, ktorí sú nám veľmi blízko, techniku treba tiež odovzdať. Priznám sa, teraz mám taký väčší telefón, často ho držím v ruke a taký ako dobre, ale už bledne, už to tak slabne s tým telefónom, už som taký rád, že už to tak ide do úzadia, že Boh ma oslobodzuje aj od neho. A to je veľmi vážne, že všetko odovzdať Pánovi. Ja vám poviem tak, že vo svojom živote som neodovzdal všetko Pánovi a to, čo som neodovzdal Pánovi, tak to sa obrátilo proti mne. To, čo som si tak privlastňoval, a to je jedno, či sme kňazi alebo laici, ako náhle si niečo začnete privlastňovať, tak v tej chvíli sa to doslova stane zbraňou, ktorá vám ubližuje, ktorá vám nedá možnosť spať, ktorá akoby sa dostala do rúk zlého ducha. A preto je potrebné fakt odozdať všetko Pánovi a tak sa tešiť z toho, že on má nové veci a možno tie isté mi dá, ale tak obnovené, možno pomazané Božím duchom. Viete, keď tá téma je, že Ježíš sa dotýka tých konkrétnych našich problémov, hej. To, keď sme sa stretli v Gelnici, takže aké témy budú, Dušan bol taký smutný, hej, taký, hej, troška, že čo, no a niečo rozprával, hej, toto pokáž, toto bude dobrá téma. Potom išlo o to, že nič nevidíme, jednoducho, že my hovoríme o Pánu Bohu a ako keď sme bránili Pánu Bohu. A ja som hovoril, že ale ja zažívam veľmi veľa dobrá, veľmi veľa znamení, ktoré robí živý Boh. A potom, takto to budeš mať ty túto tému, tak mi povedali, hovorím, dobre. No, takže keď som teraz rozprával o tých znameniach, tak by to dosť dlho trvalo. Hej? Ale robí to Ježiš. Nerobí to samoučelne. Nerobí to preto, že kňaz je tak široký a kladie ruky, alebo sa modlí. Nie. Nie, nie. Nie je toto dôvod. Je to dôvod, lebo nás on zachraňuje a má nás rád. On, keď raz nás vykúpil, on je ten, ktorý chce byť garantom toho, že aj dojdeme do cieľa. Ten cieľ začína tu na zemi. Na zemi začína. A potrebujeme ho možno aj cez blížnych bratov, sestry, aby on bol našim pánom. Viete, zamilovať sa do Ježiša, to musí začať on. To, my si to nevieme vyrobiť. My môžeme tak niečo hrať, ale zamilovať sa do Ježiša, to je niečo, keď niečo trvalé.
To je niečo, čo stále bude. Čo bude niečo ako veľké tajomstvo, že sa bude otvárať stále a čím viac si človek myslí, že už pozná Ježiša, tým si stále uvedomuje, však ja nie som ešte ani na štartovacej čiare. A keď on sám začne konať, viete, keď začne zo srdca tak vychádzať ten jeho hlas a keď tí ľudia, ktorí sú okolo a teda sa vám prihovára a vedie vás a vnímate ich problémy vnútri a modlite sa za to. Niekedy som povedal pánovi, že páne, prečo mi to zjavuješ? A on hovorí, však si to chcel. No chcel som to, ale som nevedel, že to bude také ťažké, keď vnímate ťažkosti blížnych, ktorí majú v srdci. A keď sa s nimi stretnete, začnete sa rozprávať o Pánu Bohu, hej, a hneď viete, že či je úprimný. Hneď viete, či hovorí zo svojho vnútra. A Pán im pomáha. A oni rozprávajú zo svojho vnútra. A v tej chvíli sa ich dotýka. A v tej chvíli im je osobný. V tej chvíli sa zastaví čas. Oni nechcú nejak niekde... Náhlili sa a kľudne aj 4 hodiny sa rozprávajú o Pánu Ježišovi. Mnohé veci mi stoja. Hej. A potom Pán koná. A doslova fakt idú zmenení. Pláču mnohí. Tešia sa, radujú sa z toho Božieho dotyku, lebo Boží dotyk je iný ako ľudský. O, Boh keď sa dotkne, tak uzdravuje. Ja mám také rozličné skúsenosti o tom, čo Boh robí. Ja, keď sa chcem oprieť to Božie slovo, tak synoptici tam píšu o tom, že hľadajte a nájdete, klopte a otvoria vám. Hej. To sú také úžasné veci, kde sa mi zdá, Lukáš hovorí, že keď budete prosiť, dostanete Ducha Svätého. Hej. Matúš hovorí, že dobré veci dostanete. Hej, synoptici to sú tí traja, Matúš, Marek, Lukáš, to sú tí, ktorí videli tie udalosti Pána Ježiša a každý opisoval iným spôsobom. Niekto povie, že to evanjelium nie je práve, lebo každý sa díva na tú vec z inej strany. Ale práve preto, že to každý vidí z inej strany, práve preto je to práve. Viete, v súdnictve je to tak, že keď sú dvaja, traja svedkovia, tak je to potvrdené. Ale keby dvaja svedkovia presne do detailov povedali, tak je to spochybnené. Božie slovo je viac ako len to, čo je napísané. Je to viac. Je to také širšie. Hej, nechcem o tom hovoriť ako Marek, že prečo je taký krátky a že Marek to bol ten, ktorý bol s Petrom a Peter mu diktoval to Božie slovo. Ale vrátim sa k tomu, že teda klopte a otvoria vám, hľadajte a nájdete. Hej. O to sa môžeme oprieť. Hej. A ste zažili, že ste niečo hľadali. To je normálne, nie? Že keď hľadáte niečo, tak hlavne doklady. Hej. Hľadáte doklady a popri tom nájdete všetko možné. Všetko možné nájdete. Hej. A sú takí, že potom aj zabudnú, čo hľadajú, lebo ich zaujímajú tie veci, ktoré našli. Popri tom, hej. A keď čítame Božie slovo, tam máme, ako Saul hľadal oslice. Poznáte tú časť, hej. Hľadal oslice. A čo našiel? Hľadajte sa. No čo našiel? Našiel kráľovstvo. Hľadal oslice. Hej. Toto preniesieme do tej duchovnej roviny. Skutočne, Bože, čo je tvoja vôľa? Čo mám robiť? Aby si bol šťastný. Pán Ježiš je tiež šťastný, keď robíme to, čo on chce. Teda, keď sme v jeho duchu. Hej, keď to robíme. Je potrebné hľadať Božie kráľovstvo, jeho spravodlivosť. A to ostatné, to dostaneme. To ostatné dostaneme. Spomína mamka, povedala synovcovi, Miško, chceš byť bohatý? Fú, tak pozera. Vieš čo, tak hľadaj najskôr Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. Budeš bohatý. A on tak pozrel, no dobre. Hej. Že tomu nerozumie. A skutočne, keď človek hľadá Pána Boha, tak je bohatý. On ho chráni, žije s neho, pozerá sa na neho.
Hej, Pán ho vedie. Premieňa ho. Pán ho premieňa. Sú úžasné veci, ktoré robí Pán každý deň s tými, ktorí sú otvorení pre Božie slovo. Klopte a otvoria vám. Viete, to je tiež o tom, že my tak často prosíme a keď čítame to Božie slovo, tam sa hovorí aj o tom kamarátovi, priateľovi, hej, ktorý už bol v posteli a nakoniec pre neodbytnosť išiel otvoriť. Mali sme na nebo zate Panny Márie. No a ja som tak som bol s tými kňazmi a tak, a tak ma hlava bolela a nebolo mi dobre. Hej, a tuto vo dvore mali potom také chvály, teda večer o 7:00, a bol som na toalete, mal som otvorené okno a už počujem: pán farár, doma ste, idete? Hovorím si, tak som šiel s nimi. Hovorím, neviem, či nepôjdem nazad. Hej. A to keď som prišiel prvý raz na faru, tak každú chvíľu mi niekto zvonil, to som dolu chodil hore dolu. Hej. Teraz som si urobil taký zvonček, taký iný troška, ale majú už aj mobilné čísla, takže takto mi volajú. Hej. Že keď niekto je neodbytný, tak to vybaví. Hej. To vybaví, to príde a vybaví. To v Tvrdošine jeden pán mal viac detí a nemal byt, mal malý. Tak si sadnul ku dverám, kde starosta chodil, a keď starosta išiel, tak ho vždy pekne pozdravil: pán starosta, dobré ránko, príjemný deň vám prajem. Nič nepokročilo nové v tom byte a každý deň ho takto vítal. Každý deň. Raz dostal nervy a hneď mal štvorizbový byt. Nikomu sa nedalo zohnať a on vybavil. Viete, ale my nemusíme dľamkať nášho nebeského Otca. My nemusíme. On je úžasný v tom, že On vopred nám dá to, čo potrebuje. On nám dá ducha vopred. Hej, to je niečo úžasné, že On nám dá Ducha Svätého, aby sme boli v Jeho vlnovej dĺžke, alebo aby sme boli na Jeho pôde, alebo aby sme boli v Jeho hradbe. Hej? A aby sme rozumeli potom, čo máme robiť, a potom dáva nám aj silu a On to robí. To sú veci, ktoré Pán chce robiť v každom jednom z nás. To nie je, že sú vyvolení. V každom jednom chce Pán konať. My všetci sme povolaní na to, aby sme ohlasovali Ježiša, keď ho máme. Keď ho nebudeme ohlasovať, zanikne ten hlas. Stratí sa. Keď ho nebudeme ohlasovať, keď nebudeme hovoriť, aké veľké veci Pán robil v našom živote, tak sa to všetko stratí. Stratí sa to jednoducho. Že koľkí zažili veľké stretnutie so živým Bohom a vedeli, že to bol On, a v danej chvíli nikto im to nemohol zobrať, aj keby útočili, možno aj útočili na nich, ale postupne jednoducho nevydávali svedectvo. Hej, neradovali sa z toho. Netešili sa z toho, že čo Pán urobil v ich živote. Netešili sa. Hej. Alebo keď sa človek teší, tak si to nenechá pre seba. Jednoducho to musí povedať. To musí. Ja som taký vďačný za to, že pán sa tak dotýka človeka. A človek potom vydáva to svedectvo. Niekedy hovorí si: Pane, ale tak mi pomôž, aby si ty bol na prvom mieste. Lebo to potom také je, že aby mňa nevideli ako farára, ale aby videli teba, živého Boha. Nauč ma tak vydávať svedectvo, že to bude o tebe. Že to skutočne bude o tebe. Že to nebude niečo, že sa človek chváli alebo chvasta. Nie. Ja mám svoje chyby a toto. Hej. A on ma práve pri tom usvedčuje, že vydávate svedectvo Bohu a pritom Pán koná, hej, a keď si uvedomíte, že robí znamenia, v tej chvíli ste takí maličkí. Lebo tie znamenia hovoria o niečom. Hovoria o tom, že vtedy sa oslavuje Boh. To v Jánovi sa píše. Vtedy sa Boh oslavuje. Keď budete robiť väčšie skutky ako ja. Hej, a tie znamenia sú na to, aby sa Boh oslávil. A aby sme Ježiša prijali ako Boha. Keď prišli za ním, tak Ježiš povedal: vy ma hľadáte len preto, lebo ste sa najedli s chlebom. Hej? Ale on nechce,
aby takto sme hľadali Ježiša Krista. Aby tak len v tej prirodzenej rovine, aj keď on má rád aj naše telo, rozumiete? Hej. My sa mu páčime aj s našim pominuteľným telom. Hej, sa mu páčime. To, že človek chce schudnúť, to len kvôli kĺbom, rozumiete? Nie, pretože by som sa nepáčil Pánu Bohu. Hej. Hej, horšie je, keď už niekto vylepšuje seba. Hej, ženy troška sa vylepšujú, hej, okrašľujú, hej, ale sme na obraz a podobu Božiu vnútri. Hej, a má nás Pán rád. To by bolo veľmi choré, keď sme sa starali len o ducha. Hej, len o dušu a o telo. Nie. Pán nás má rád. A Pán sa stará o všetko. On sa dotýka každého jedného z nás. A premieňa nás. On nás premieňa tým svojim dotykom. Že už nie sme tí, ktorí sme boli predtým. Nie sme tí, ktorí sme boli predtým. Hej. Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. Všetko ostatne dostaneme. A niekedy sa človek tak pomýli, lebo chce všetko ostatné a preto akože hľadá Pána. Hej. Akože aj odovzdá všetko, ale vnútri neodovzdal. Lebo on chce mať vplyv. On chce byť bohatý tu na zemi. On chce byť akože bohaté kráľovské dieťa, ktoré sa bude voziť na limuzínach. Prstenie bude mať na seba všetko možné. A keď takýto rozpráva o Pánu Bohu takto sesne v tej chvíli, to je veľmi lákavé. Tí ľudia žasnú, tlieskajú. Tí ľudia sú nadšení a oni už vidia nie Ježiša, ale vidia seba. Oni keď rozprávajú o tých veciach, ako Pán dáva, tak začnú rozprávať o viere. A oni doslova tú vieru oddelia od živého Boha. Viete, ja keď poviem veriť v Boha, tak ja tam musím vnímať Boha. Ja tam musím vidieť Ježiša. Ja tam musím vidieť svoj konkrétny život ráno, na obed, večer, stále, aj teraz. To tam musím vidieť. Ja som biedný, hriešný, hodný zatratenia, ale Ježiš ma zachránil. On ma objal. On urobil a vie, čo má urobiť, aby som žil jeho život. Hej. Ale keď začnem veriť, len pre to, že Pán bude konať a v kútiku srdca bude mať niečo, že to je moja viera, iste. Pán Ježiš povedal, tvoja viera ťa uzdravila. Tvoja viera. Inými slovami povedal, to, že si odovzdaný živému Bohu, hej, si ochotný padnúť k nohám a objať ich, toto ťa uzdravilo. Toto je tá viera. To je Ježiš. To nie je niečo oddelené. To nie je niečo také, že ja teraz bez Ježiša budem chodiť a budem hovoriť, som zdravý, som zdravý, som zdravý, som zdravý a už som zdravý. Fuj, ako vieru mám, Pane. A Pán tam vôbec nebol. Pán tam vôbec nebol. A viete, že takto sa mnohí uzdravia? Ja som videl, ako boli takto uzdravení. Ale to uzdravenie bolo také zvláštne. Zvláštne bolo v tom, že som sa díval na tie uzdravenia a tie uzdravenia mi stále hovorili, ale toto nie je, Pane, od teba. Isté, ten chromý chodí, ale je vykrútený ako paragraf. Pane, však ty ho vieš vystrieť. A nie takto chodiť, toto čo je? Však to až drastické je. To lepšie by bolo, keby sedel. Rozumiete úplne? A on chodí. A vtedy mi tak Pán dal do srdca, že vieš, zlý duch, jemu ostala ešte moc. On má. A zlý duch môže robiť zázraky? Môže. Keď čítame Genesis, tí čarodejníci v Egypte robili zázraky? Robili. A robí aj dnes. Viete, to len srdce, v ktorom je Ježiš, akože môže zistiť, že ale to Pán Boh nerobí. Viete, že oko trčí túto dolu a vidí na to oko. No tak Pán Boh to urobí úplne normálne. Hej. A žiaľ, toto sa deje. A hovoria, že toto robí Pán. Častokrát prichádzajú iné, že je telesne uzdravený a prichádzajú iné choroby. Iné choroby, ktoré ich úplne spútajú a zviažú. Hej. Mnohí uverili v Pána, lebo, ja neviem, uzdravil ja neviem, chrbticu, alebo nohu, alebo niečo iné, a odpadnul zrazu od Pána. To, že ešte Pán konal v živote toho človeka, ešte neznamená,
že ten človek je hotový, to znamená, že je už dokončený, je stále na ceste. Je stále na ceste. Keď príjmete Ducha Svätého, to už neznamená, že si sadnete na stoličku a už teraz, fú, som spasený, a čo teraz, ako už len nejako, hej, tie hej, holúbky, že by padali. Nie. Jednoducho, teraz ty choď a vydávaj svedectvo. Teraz nech ten svet okolo teba uvidíš, čo sa bude diať. Ak si v pravde, fú, tak aj otec sa proti tebe postaví, aj matka, aj dcera, lebo to je v Božom slove. Postavia sa proti tebe, keď budeš v pravde. Keď nebudeš v pravde, neboj sa, nepostavia sa proti tebe. Nepostavia sa. Keď budeš milovať Ježiša, on ťa bude posilňovať a budeš v jeho pravde. Viete, milovať Ježiša, to je také, niekto povie, že ženám to je bližšie, akože milovať Ježiša, lebo on bol chlap. Jeden tak spomína, že už som nevedel, ako tých ľudí pritiahnuť, tak som si dal taký veľký, takú nádobu, vyšiel som na tú nádobu a kričal som, milujem chlapa, a kričal, milujem chlapa. Fú, všetci sa, to už bolo zaujímavé, to už išli. A poviem vám, ako sa volá, už prišli. Volá sa Ježiš Kristus. Prožišli potom, hej. Viete, je to také, akože netradičné, ale ako fakt ja milujem Pána Ježiša. Ja viem, že často ho tak svojsky milujem a viem, že tie skúšky sú znakom toho, ako ho milujem. A myslím, ako každému, tak tie skúšky sa nám nepáčia. Na to potrebujeme silu. A mnohé nezvládneme. Vždy to spadne nejako. A on už potom musí prísť. A musí sa dotknúť. A musí vstúpiť. Dať všetko. Dať všetko. Viete, keď sa zdieľate s Pánom, môžem tak troška zasiahnuť do toho konkrétneho, keď sa zdieľate s Pánom, tak v tej chvíli musíte otvoriť svoje vnútro. Toto človek nechce otvoriť. Musíte otvoriť svoje vnútro a rozprávať pre teba, čo je Ježiš. A vy si nesmiete vymýšľať. Musíte hovoriť, čo je Ježiš pre vás. A musíte sa tešiť pred ním, že sa naplňa Božie slovo a jedným smerom vo vašom živote. To znamená, že aj tie veľké, úžasné veci sa dejú, ale že sa naplňa Božie slovo aj v tom nepožehnaní, keď ste neverní. Hej? Aj tieto veci. A myslím si, že tieto sú veľmi dôležité, aby mohol Boží duch vstúpiť. Aby každý mohol povedať, ten človek nie je ničím výnimočný, je taký istý hriešnik. A možno ešte väčší. Hej? My kňazi sme najväčší hriešníci, viete, my to tak vieme zakryť niekedy. Hej, prečo? Lebo u nás máme veľké poznanie aj skúsenostné a keď niečo urobíme, tak budeme viac zodpovedať, to hovorí Božie slovo. Hej. A my niekedy sa tak dívame na kňaza, dívajme sa na Krista. Dívajme sa a vnímajme to, čo hovorí o Kristovi. Toto vnímajme. Nie je to, že je tučný, chudý a dlho vraví a tak Ježiša hľadajme. Keď je poslaný, tak nejak Ježiš už príde. Kedy si dušám povedal, že keď Božia moc spadne a Duch Svätý, takže keď povie hociaké slovo kečup, tak všetci sa váľajú, teda pod mocou Božou, hej? Že to už je. Hej? A teda nie je to ani o tých slovách, ale je to aj o slovách. Z toho stretávania s tými ľuďmi, ktorí majú problémy, hej, tak veľmi veľa tých ľudí prišlo a ja som tak vďačný za to, že Pán Ježiš sa ich dotýkal. To je také prvé. Hej, keď mi zavolá kňaz, že prosím ťa, nemohol by si sa pomodliť alebo niečo tak má problém tá osoba, no tak príde, hej, ten dotyčný, hej, a potom mu rozprávam o Pánu Bohu. Spomínam si, ako jeden Janko prišiel a taký dospelý, manželka mu, teda obrátila sa chrbtom, deti takisto, gambler veľký a alkoholik, prišiel a známi ho priviezli. Hej, tiež som nejak v tej chvíli nemal nejak čas, tak som sa mu venoval, ale
Vždy to bolo o tom, že o Ježišovi som začal rozprávať. Rozprával som o Ježišovi, o svojej skúsenosti, hej, že ako moc má Ježiš, že Ježiš môže všetko uzdraviť. A práve takéto závislosti, on sa dotýka tých miest a vie to uzdraviť. Ale nie je to samoučelné, že on to robí tak, že on mení toho človeka hneď vtedy. Hej. A ten Janko bol tak otvorený preto a vnímal som, že ja ho chcem uzdraviť. Normálne som vnímal vnútorne. Tak hovorím mu, viete čo, ale vnímam, že Pán Ježiš vás chce uzdraviť. Tak sme sa modlili, aj on sa modlil, sa zriekal všetkých tých zlých vecí a gamblerstva, všetkého sa zrieka, potom vyznával vieru v Ježiša Krista, hej, plakal tam, hej, a potom som mu Sväté písmo ešte dal, hej, aby čítal, taký tam ostal, hej, neviem koľko, možno 12 hodín bolo, išiel domov a potom aj chodieval ku mne, tak ako mal čas a jeho manželka, tá chodievala do milosti, ona tak pohrdavo na neho sa divala, ona mu všetky krížiky zničila, obrázky, sošky, hej, album, fotiek, to všetko zničila, hej, a už keď on prišiel a písmo mal, tak už môže mu zobrala, že už čítala, že čo to má, že čo je to také dobré, pesničky prišiel, púšťala ona svoje a hovorí, však oslavujú Pána Boha, oslavujú. Hej, a pod slňou pánu farárovi bála sa. Bála sa ísť. Hej, bála sa. Ten Janko žil z Pána. A keď žil z Pána, tak Pán ho posilňoval. Ani ho nenapadlo ísť zase do krčmy a hádzať tam peniaze. Pán ho posilňoval. Viete, takú radosť som mal, keď počase som ho stretol, išiel som na spoločnú svetu spoveď a naraz on ide v rade ku mne, wow, hovorí si, tak ako, výborne. Viete, toto sú dobré veci. Viete, to Pán robí toto. Viete, to potom tak naštartuje človeka. A vždy to tak príde v takej chvíli, že máte chmúru a všetko možné, hej, a on to tak naštartuje. Dneska je Jany, tak mi akurát SMS-kou prišli dve Jany, ktoré sú z Prešova, to mi pán dekan poslal zase. Hej, chuďatka, tak mali taký problém, hej, taký psychický a tak. Hej, no tak tie tam vyplakali toho všetkého, hej, zo seba. A Pán ich tiež tak povolal do toho spoločenstva, hej, s ním osobne a zrušil mnohé veci. A ja som tak vďačný Pánovi, viete. Vtedy tak mu ďakujem, že je živý, skutočne je živý Pán, že nie je vzdialený, že je veľmi blízko a že sa tak úplne dotýka človeka. Tak mu veľmi ďakujem za to, hej, že toto robí a on to chce robiť v živote každého. Ja som tým, že Pána tak používa, tak som sa tak učil tomu. Hej. A mnohým veciam som nerozumel, lebo naši bratia odlučení, oni rozprávajú, že keď Pán sa dotýka človeka, hej, tak on uzdraví každého človeka. Uzdraví každého človeka. Uzdraví znamená, že urobí všetko, aby bolo zdravé. To znamená, ducha, duša, telo aj bude zdravé. Ja som tomu nerozumel. Hovorím si, je to možné, aby toto bolo, ale niekedy som vnímal, že prišli na modlitbu a Pán mi nepovedal, že ho ide uzdraviť. Rozumiete, že mi nepovedal. Som sa pýtal Pána, že Pane, ale ako to je, že niekto je uzdravený a niekto nie je uzdravený. A vôbec, keď prosím, vtedy, keď ťa nepočujem, čo mám? Mám volať tvoje meno, alebo mám povedať, nech sa tvoja vôľa stane. Hej. A v ten deň nič, keď som sa ho tak modlil a potom, a neskôr som tak vnímal, že Pán mi tak povedal, že ale ja vždy uzdravím srdce človeka, keď je otvorené. Ja vždy. On keď išiel, tak čo povedal? Odpúšťajú sa ti hriechy, nie? A povedal, čo je ľahšie? Odpustiť hriechy? Alebo povedať, zober si lôžko a choď. A on povedal, zober si lôžko a choď. Teda Pán Ježiš, keď sme v jeho duchu, vnímame ten život úplne inakšie. A potom jedno miesto je vo Svätom písme, ktoré hovorí o tom, že Pán Ježiš má v nebi aj takých, ktorí tu na zemi žili bez nohy.
A v nebi má takých, čo nemali ani ruku, ani ucho, nepočuli, oči. Hej? V nebi takých má. A viete, to jedno miesto je, že ak ťa zvádza na hriech tvoje oko, čo vylúbila, no to nerobíme. Ale to hovorí o tom, že aj s jedným okom môže ísť do tohto. Hej? A keď sa modlíte, tak Pán ako povie, tak nevidí, no ale však aj s tým jedným okom môže ísť do... Hej? Normálne, ale to Pán povie. Hej? A mi sa mi tak stalo, že bol tam tiež jeden pán, som sa za neho modlila a nohu nemal. Hej? Nemal nohu. A tak som sa modlila, stále ma pokušoval zlý duch, že Pán vie urobiť aj to, že dorastie noha. Rozumíte, dorastie noha. Hej? Ja viem, že Pán Ježiš to vie urobiť. A keď som sa modlil, tak som tak vnímal, že ale on aj bez tej nohy môže do neba prísť. Viete, a toto mi tak... Taký som bol spokojný, hej? Taký som bol, ako skutočne som bol spokojný. Keď som pri tých nohách, neviem, či tu na jeden pán prišiel za mnou a hovorí, že pán farár, nepomodlite sa, lebo ma tu na klb bolí. A ja hovorím, no ale ja som sa už modlil za váš klb. A hovorí, hej, to ma bolil tento. Hej, neviem, či tu na je. Hovorím, jak bude priestor, tak sa budeme modliť ešte. Hej, iný ho bolel, hej? No, ale viete, to je také pekné, že Pán sa dotkne toho klbu. Neviem, či to je jeho manželka. Keď si pamätám, keď tú palicu odložil, tak ona sa tak dívala na ňo. Niekedy manželky sú veľmi dobré, ale niekedy vedia aj tak odobrať tú vieru. Viete, kedy? Keď začnú hovoriť presný opak. Ja si pamätám, keď prišiel ku mne jeden chlápec. Celá rodinka prišla. Otec, matka a chlápec. A teraz prišiel ku mne a ona mi povedala, pán faraón je... No, má traumy a veľký strach má. A on takto sa na mňa díval, tak. A on sa, pánečko, to čo je? Hej, a tak sa díval na mňa. A tak, páne, ty vieš, čo s ním, hej, zle to na mňa pôsobí. Tak som zase prosil pána. Som ho prosil. Hej, a jemu som tak hovoril, že čo. A naraz som začal rozprávať z jeho života. Pán ma viedol a začal som rozprávať z jeho života. A on tak sa díva, že odkiaľ to viem. Hej. A to ma pán viedol. Hej, že čo prežíva. Normálne som to tak začal a hovorím, normálne, ja keby sa na niečo napojil, ja viem, že to pán konal. A potom som, hovorím, vieš čo, ideme skúsiť, že tak prijať toho pána Ježiša. Tak tiež tak sme sa spolu modlili. Hej, a tak sme sa nechali pánom viesť. A som sa modlil a tak som vnímal, že veľmi ho to tak sa triasol, viete? Tak sa triasol. A ja som vnímal, viete čo, nedržte to, ak sa potrebujete smiať, tak sa smejte. Tak to spustil, viete? A už to šlo z neho. Spustil, hej, toto. Hej, a potom pozerám, jasné oči, hej, úsmev, hej, tak sa díva. Hej, páne, ďakujem ti, no tá zas si ma usvedčil. A dneska som akurát hovoril, že mám krízu viery. Hej, a ty si toto urobil. A on hovorí, že pán farár, ešte otec, nemohli by ste hovoriť otca. Hovorím však, ale ja mám nejaké... No dobre, tak zavolajte. Hej, prišiel otec. Hej, no a potom ešte pán v jeho živote tak konal. A zavolal som si mamku a hovorím, mamka, ale vy už nerozprávajte teraz synovi, že počúvaj, je ti ťažko. Ťažko ti je, no dáme ten liečik, oný liečik dáme. Dobre, lieky môžu byť, ale viete, že niekedy sa díva na človeka ako na toho, ktorý nebol dotknutý Bohom. Hej? Že niekedy sa to vráti. Hej? A tá matka akože porozumela tomu. Som hovoril, že toto nehovorte. Vy nikdy sa nepýtajte, že ťažko si mal, strach si zase mal cez noc, hej, nočné môry si mal, alebo niečo. Nie, vy prineste tam niečo pekné, niečo také pozbudivé do vašej rodiny. Hej. Hovorím, toto sa chránte. Hej, potom mi aj volali, hej, že ja ju ako je fajne a že jeden lekár ešte z Levoče, že či môže prísť, hej, psychiater a že je psychicky chorý. Hej. Tak, viete,
Tak som si tak pomyslel, chudák asi, to sa tak stane, hej, robíte niekde a potom ochoriete z toho všetkého, hej. No aj to sa môže stať, hej. On však môže, len nech ide za pánom dekanom Levoči a nech sa spýta, že nech mu povie, že tu, no ja nechcem a nikdy som bez kňaza nechcel, hej, že by som sa modlil, vždy prišiel nejaký kňaz alebo odporučil. Hej. Takže to sú také nádherné veci, hej, takže ja som zistil, že na to, aby pán konal, hej, on nám dáva svoju moc, svojho ducha a on potom koná. A ďalej som zistil jednu vec, že nie všetky choroby telesné pán Boh chce uzdraviť. Nie všetky. A naši teda spolubratia, kresťania a iní, oni hovoria, že pán Boh chce všetko uzdraviť. Len musíš mať vieru. Ako všetko. Hej. A ja som tak hľadal vo Svetom písme, že keď nás tak stretnú a budú sa nás pýtať, že no dobré, a kde je to vo Svetom písme, že pán Boh nechce všetko uzdraviť? Tak som tak hľadal nejaké miesta, no a som našiel napríklad Pavol, keď píše Timotejovi, hej, tak tam sa píše, že to je v druhom liste Timotejovi, a tretia kapitola a záver v pozdrave, že pozdrav Prisku a Akvilu aj Onesiforov dom, Erastus zostal v Korinte a teraz Trofima som nechal chorého v Milete. Ponáhľaj sa, príď ešte pred zimou. Nechal chorého v Milete Pavol. Pavol nechal chorého. V skutko, čo čítame? Čítame, že jednoducho zobrali nejakú vec od Pavla a sa dotýkali a boli uzdravení. A on ho nechal chorého. Alebo máme v liste Timotejovi, to sa mi tak páči, hej, doprevádzal, hej, a mal rád Timoteja Pavol a hovorí, že nepí už iba vodu, ale pre svoj žalúdok a časté choroby užívaj aj trošička vína. Rozumiete? Chorý bol? Bol chorý. Hej? No čo na to povedia tí, čo to hovoria, že tak Pavol, rozumiete, Boží muž, vyvolená nádoba. Ľudia, hej, boli obracaní a uzdravovaní. Hej? A tu na Timotej mal nejaké problémy s žalúdkom, však mal položiť na ňo ruku, nie, pomodliť sa a tak ďalej. Prečo to neurobil? A Pavol bol, určite sa modlili spolu, hej? Ale vnímal Pavol a bol vedený duchom. Nebolo to potrebné. Hej, keď boli brucho, aspoň má niečo, hej, nejaké, aspoň vínko si môže dať čak. Hej. A potom, viete čo, predstavený vo Filipách, to tiež máme v liste Filipanov, hej, do 25., že ale pokladal som za potrebné poslať k vám Epafrodita, mojho brata, spolupracovníka, spolubojovníka, vášho vyslanca a služobníka v mojich potrebách. Veď túžil po vás všetkých a znepokojoval sa, že ste sa dopočuli, že ochorel a naozaj bol chorý až na smrť a tak ďalej. Normálne, hej? Normálne. Ďalej, sám Pavol máme, že v liste Korintianom, to je 12. kapitole, a aj pre veľko zjavení. A aby som sa nevyvyšoval, bol mi daný do tela osten, satanov posol, ktorý ma bije po tvári. Aby som sa nevyvyšoval. Preto som 3 razy prosil Boha. On prosil Boha. Hej? Prosil Boha, prosil pána, aby odstúpil odo mňa. Ale on mi povedal, stačí ti moja milosť. Lebo sila sa dokonale prejavuje v slabostiach. A tak sa budem radšej chváliť svojimi slabosťami, aby vo mne prebývala Kristova sila. Že koľký išli k pánu Ježišovi a aj do Lurta, išli vo viere. Hej? A sú svedectvá, kde pán ich uzdravil. A prišli v telesne chorí naspäť na vozíku, ale boli uzdravení. Poznali tú Božiu voľu a stretli sa so živým Kristom. Hej, a mnohí
potom ďakujú, hej, tie tabuľky dávajú všelikde na putné miesta, lebo Pán Boh ich uzdravil. Hej. My tam nevidíme, že ako sú uzdravení. Možno, že aj telesne uzdravil Pán Boh. Hej, skrze to, že sa prihovárali Bohu, skrze to, že rozjímali nad Božím životom a to v mariánskom duchu. Hej, modlí sa ruženec. Tie tajomstvá Božieho života sa stávali autentické v ich živote. Oni vnímali Božiu vôľu. Takže to na adresu tých, ktorí povedia, Pán Boh chce uzdraviť. Hej? Pán Boh chce uzdraviť. Hej, niekedy tak tí mladí sú takí nadšení. Ja som rád, keď sú takí nadšení. Hej? A idú sa modliť aj takí maličkí, rozumíte, a už ruky ťapka, hej, a už toto, ako je to fajn. Hej? Len niekedy je potrebné, aby poznali Krista, aby vedeli rozprávať o tom, čo Ježiš robí v ich živote. Jak ich má rád, keď sú neverní Pánovi, keď mu niečo sľúbia a neurobia to, keď odmietnú brata, sestru, keď sa vyvyšujú, keď hovoria o sebe, keď kážu seba, to mi kňazi. Hej, v tej chvíli, viete, a keď to tak vyznám pred Bohom, tak Pán začne konať. A začne sa priznávať. Začne usvedčovať človeka a akoby hovoril o tom, že pozri sa, vidíš, jaký som verný svojmu slovu a ty z tohoto žij. Vidíš, ja toto všetko robím a z tohoto žij. Nie zo svojich predstav. Z tohoto žij a upevňuj sa v tom. A tak mi vždy tak príde na um, keď som tak usvedčený, že Pán Ježiš, on povedal, že mnohí raz povedia, v tvojom mene sme uzdravovali. A on povie, čo? Nepoznám vás. A v tej chvíli, keď také niečo je, Bože, spoznaj ma teraz. Ja ti dovolím, aby si ma spoznal. Aby si ma spoznal ako hriešníka, ako toho, ktorý ťa zase potrebuje. Potrebujem ťa viac ako na začiatku. Potrebujem ťa veľmi, veľmi silno preto, lebo mám väčšie poznanie a väčšiu zodpovednosť. Ja viem, že je to o tom, čo ty robíš. Ale buď mi taký stále tak milostivý a pomáhaj mi, aby som plnil to, čo ty chceš. Viete, niekedy je ťažké plniť Božiu vôľu. Viete, keď idete plniť Božiu vôľu a teraz vnímate jednu takú vec, že jedna rovina je poslušnosť. To znamená, že ste poslušní. A druhá rovina je, že vnímate, že to, čo ten dotyčný chce, nie je to v duchu. A vy to robíte. A Pán Boh vás vtedy veľmi požehnáva. Vtedy vás veľmi požehnáva. Veľmi. A vtedy dostávate takú milosť aj akože žehnať tým ľuďom a oni sa tak zmenia. Viete, ja som robil Jericho, také osobné v tomto, v Čiernom Balogu. A spočívalo v tom, že viete, čo je Jericho, keď tam Jozue prišiel a obchádzal každý deň raz aj okolo celého mesta Joja, okolo Balogu, nie, to je niekoľko kilometrov, ale aspoň okolo kostola som chodil a 7 krát. A už som mal také predstavy, že čo všetko sa zmení. A išiel som prvý raz aj v tichosti. A hovorí si, nikde nejde, idem ráno a tetičky, pochválený budeš Kristus na veky, a my zás musím ísť dookola, tak som šiel ešte raz aj ten 7. raz, to som šiel možno 15 razy, lebo to sa to tak ako hej. Ale čo bolo? Som prišiel a hovorí si, Pane, už sa nič nezmenilo. Nič sa nezrobilo. A ja taký smutný. A som vnímal, že Pán má čosi pripravené, nie? A na druhý deň, keď som bol v izbe, naraz len počujem, farár, poď von, zabijem ťa, poď von. Predtým ešte trieskali tam dvere a rozbíjalo sa všetko. A ja som nejakú štangľu hľadal tam z činiek, viete, že dolu zídem a toto, hej. A potom som zišiel a už chlapi držali jedného. Hej, dostal sa do fary, rozumiete? Hej, dostal sa dovnútra. Potom som na vyštrovanie a všetko možné. No a pýtam sa, pane, tak čo sa vlastne stalo? Ja som sa ešte modlil a hovorí, vieš, ja som tie múry Jericha v tebe zrútil, vieš, a už si bol mi tak milý, vieš, tak dopustil som toto, že hej, išiel ťa tam jeden, aby si videl, že ja ťa mám rád.
Hej. To by ešte nič nebolo, ale potom tá jojka prišla ešte a iné veci. Hej. A viete, čo bolo krásne? To bolo nádherné, keď on prišiel za mnou. Prišiel, sadnul si a hovorím, počúvajte, to čo vás napadlo? Hovorí, pán Fare, ja neviem. Ja neviem, ja som tak išiel a normálne ma ťahalo, že mám ísť na faru vás a vás zabiť. Hej. A potom spolu sme sa modlili. To už Jojka nedala. Aj som ho spovedal. Hej. A vnímal som, jak ho pán má rád. Aj tam, chudáčisko, ako ťažký život mal. Hej. A vtedy som tak ďakoval pánovi. Díky ti, páne, že ja som to robil pre druhých a vlastne ty si, áno. Keď chceme robiť pre druhých, tak robme niečo to, aby pán v nás robil. Nechcíme opravovať druhých, opravme seba. Dovoľme Ježišovi, aby nás opravil. Joj, a vtedy, viete, vtedy to bude úžasné. Ten druhý spozná toho Krista. Keď my budeme opravení, keď my budeme zmenení, keď bude to tak, ako to on pripravil o nás, vtedy pán si nás použije, aby ten blížny prijal Krista. Keď budem v Kristovi, aj ten blížny, keď bude v Kristovi, tak sme zjednotení. Sme zjednotení. Ja som ako ten, ktorý sa tak ako prosí, hej, že by tá jednota nastala medzi nami, tak ako to Ježiš chce. Hej. A teraz ide o to, že pri tej prosbe a pri tých modlitbách niekedy hovorím, Bože, nech sa stane Tvoja vôľa. Ale tiež ma pán do toho vedie. Nech sa stane Tvoja vôľa. A chceš, môžeš ma očistiť. A Ježiš chce. Viete, že nech sa stane Tvoja vôľa. A pri tej modlitbe som si tak uvedomil, že niekedy sa tak zakrieme za tú Božiu vôľu a povieme si, že plne ja prosím za toho manžela aj za to, ale nech sa stane Tvoja vôľa. Hej, a keď sa nič nestane, hej, tak poviem, to je asi Tvoja vôľa. Takže ono niekedy sa vôbec nič nestane. A sú miesta vo Svetom písme, a ktoré hovoria o tom, že stotník nepovedal pánu Ježišovi, nech sa stane Tvoja vôľa, keď prosil o sluhu. Povedal, nepovedal. Jairus povedal, že nech sa stane Tvoja vôľa. A ten slepý Bartimej, rozumiete, keby tak kričal, nech sa stane Božia vôľa so mnou. No nie, nekričal. On kričal čo? Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Kričal, kričal. A ako kričal? Riadne, nie? A niekedy, keď sa modlíme za niekoho, rozumiete, pán vie, že ide a riadne kričíme a poviem, čo sa to tu na, hej? Presne tak, ako pri tom slepom. Pri Jerichu, hej, že sme pohoršení, že to tak nesmie byť, to musí byť inakšie. Čiže niekedy prosíme Boha, jeho vôľu, aby nám zjavil, nech sa stane Tvoja vôľa, aby nám zjavil. Inokedy jednoducho kričíme, hej, voláme, prosíme Boha, aby konal v živote toho človeka. Sú také prípady. Hej. A sú prípady, kedy pán telesne neuzdraví. Ale dušu chce vždy uzdraviť, viete. Vždy chce uzdraviť. To on robí tak za počkanie, hej, niekedy. Veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo. Boli také prípady, že prišla za mnou a už som utekal, už toto. Dobre, teta, tak som len tak. Prišla sa poďakovať. Prišla sa poďakovať. Ďakujem ti, páne, za to. Viete, aj také väčšie veci robil. Nie sú tu tí ľudia. Nevadí. Hej, a to som tak spomínal, to bolo také úžasné, že niekedy nám to vstúpi, keď pán koná, aj do toho, že čo máme robiť. A ako sa máme cirkevne zariadiť. Máme svoju náuku, máme predpisy, ktoré musíme dodržať, máme kanonické právo, viete? A teraz, čo máme robiť, keď pán niekedy do toho vstúpi? Vieme, že Peter, keď prišiel do Korneliovho domu, však sme počuli, tu na pán biskup mal, hej, tak sa vylial Duch Svätý, tak rýchlo išiel krstiť, hej? Ja som mal taký prípad. Prišla jedna pustovnička tam hore sú a povedala mi, že pán farár, je tu jedna Stanislava Romka a zomiera. Že či by ste išli ku nej pomazanie posledné dať. No a hovorím,
tak už to nie je posledné, je to hej, pomazanie chorých, tak pôjdem. No nedeľa prišla, začalo pršať riadne, lialo, a tak hovorím, zomri a bude to na mňa, nie? Tak som išiel, mokrý som bol, vyšiel som z auta, išiel som také po takých schodíkoch, ja ešte, keď som sa klznul, tak ešte sa tam dolámem, vyšiel som na to poschodie, ku ním, hej, v tej prvej miestnosti, plno detí tam bolo. Ona tam mala deti a mamku tam mala. A tak mi ich bolo ľúto, tých detí. A to bolo také prvé, hovorím, že... A pán, ako, tak som vnímal, že je mu jej viac ľúto, tých detí. A potom som prišiel, ona tam ležela, vedľa bola, tak som začal o pánu Ježišovi, že či niečo vie, že či ho pozná. A tak som mu začal, zvestoval som jej pána Ježiša, hovoril som, čo všetko urobil pán Ježiš, ale aj teraz, že ja ako uzdravoval ľudí a menil ich životy, a tak som jej rozprával najskôr a som tak vnímal, že ju treba posilniť v tom odozdaní sa, teda vo viere. Potom som jej vyslúžil sviatosť zmierenia a to som sa ešte pýtal, že a vy ste sobášená? Jo, nie, nie som sobášená, no ale keď takýto prípad, tak to môžem vás, hej. Tak som ju vyspovedal, potom sväté príjmanie dostala, hej. A už keď som odchádzal, tak hovorím, ešte sa pomodlím za ňu, hej. Tak som sa ešte pomodlil za ňu a tak som vnímal tie deti. No a takú slabú vieru som mal v tom, že pán by niečo konal, hej. Úplne, ako ja som bol už úplne odravnaný, ani som nevnímal pána nejak, len som tak vedel, že treba jej žehnať. Išiel som domov. Na druhý deň idem do kostola a žena s deťmi. A teraz, pánečku, tá ona nemôže ísť na príjmanie, môže ísť, nemôže ísť, jak to vlastne, ona nezomrela teraz, a teraz akože čo, hej. Môže ísť, nemôže ísť, ja neviem teraz, hej, to sme sa nikdy neučili, hej, tak som prišiel k nej a hovorím, že muža máte doma? Že nie. Taký mi muž nepríde, tak choďte na príjmanie, hej, a potom už nie, hej, potom to treba dať do poriadku. No nevedel som. Rozumiete? To sme sa neučili také. No, rozumiete? A to bolo také úžasné, hej, no a potom tá pustovnička prišla, ako je so stanou, však tá už bola v kostole, hej. A to chcem povedať, že a viete, to sú také veci, ktoré potom nenechávajú si tí ľudia pre seba. Oni začnú o tom rozprávať. Oni začnú o tom rozprávať a potom sa mnohí čudujú, alebo tak, že no a prečo tu na týto chodia? Hej. To čo sa deje? Aj Rómovia chodia do kostola. To čo je? Hej. Alebo oni si to nenechajú pre seba. To je ako keď nájdete stratenú drachmu. Hej. Tá žena si to nenechala pre seba. Ona išla a ona to rozdelila sa s tým. Hej. Keď našiel tú stratenú ovečku, tak išiel a nešiel na iný chotár, ale tam sa rozdelil s tým. Hej. A možno bolo to čudné pre nich. Ale vedeli, že ten, kto sa raduje, že sa opravdivo raduje. Že to nie je výmysel. Že to nie je výmysel. To znamená, vrátim sa k tomu, že keď prosíme pána, tak niekedy nás pán vedie k tomu, že nech sa tvoja vôľa stane, a inokedy máme aj kričať, máme aj pozdvihnúť hlas. Nie, že by pán nepočul, ale možno je potrebné, aby všetci dookola počuli. Nie, že by pán nechcel konať, ale je možno potrebné, aby sme my dostali tú vieru v tom. Hej, to normálne tak niekedy som videl tých chlapov, ktorí kážu, tak oni sa tak štartujú, viete, oni tak začnú a tak sa ako keby do toho Ducha Svätého nejako chceli dostať, hej, a potom to vypne v nich a potom až Duch Svätý ako keby tak nastúpil, hej, a už idú v ňom, hej, a sú živení oni sami a to spoločenstvo, to, čo im pán chce dať. To už toľko je? Mama mia. A ja som ešte chcel vám, no, dobre. Dobre, ešte ma... No, možno poznáte to podobenstvo, také, je to podobenstvo, nie zo starého zákona, mne sa tak veľmi páči. Jeden pán, a možno som to už tu narozprával, dobre, jeden pán zdedil kaštiaľ. Hej, a mal 5 izieb dolu a 5 izieb na poschodí. A tak si chodil po tom kaštieli, hej, a tak
taký rád bol. Hej, pozeral sa von, všetko fajn. Hej. A nás podvečer, kto si mu zaklepal. On tak prišiel, otvoril. A dajte, kto tam stál. Ježiš. Ježiš tam stál pred ním. A pane, to je návšteva. Poďte ďalej, poďte. Tuto mám takú hosťovskú. Tam vyjedol hore. Tu si sadnite. Posaďte sa. On sa tam sadnul si tam. Hej, a už... Fú, Ježiš ma navštívil. Taký rád, hej. No a on si tam sadnul. Potom tuto si môžete urobiť pohodlie, hej. Tu sa vyspíte. A zišiel dolu, súpkal. Už tak ja mám Ježiša tu na tak fajne. A raz o polnoci, kto si búcha. Otvorí. Raz. Noha tam vojde. Ruka diabol. A čo ty, čo zbehnul donútra, čo sa dalo, rozbíjal, hej, a celú noc na ňo nečistotu hádal. Celú noc. Potom odišiel. Ráno taký ubitý a Ježiš dolu schodami ide. Ježišu, pozri, jak som dopadnul. A ty si tu. A hovorí, však ty si ma tam hore poslal. Tá vieš čo, Ježiš, Ja ti dám celý tento spodok ti dám a dám ti aj ten vrch, ale vieš čo, tam mám jednu izbu a tú izbu ti nedám, vieš, lebo tam mám aj fľaše, vieš tie, a mám tam aj CDčka také, tie musím odložiť a aj také časopisy mám, vieš, a to musím schovať, vieš, ešte, to by som musel všetko poupratovať a vyčistiť, to tam budem ja, vieš, to taká malá izba. Dobre. Druhý deň. Šla noc. A diabol cez verandu tej izby hore trepe. Otvoril. Vošiel donútra. Zbil ho riadne. Tak ako toho skema. Ho tam zmangľoval riadne. Taký zbitý. Zíde dolu. Ježišu. Tak ty si tu pozri sa. Si ma neuchránil. A on hovorí. To bola tvoja izba. Vieš čo, tak tu máš kľúče. A vybavil, aby mu previedli na Ježiša list vlastníctva celého tomu. Tu máš všetko. Tu, zober si to. A potom prišiel ďalší deň. Prišla noc a na dvere kto si búcha. A tak sa začal triasť. To zás ide ten diabol. Zás ide. A už ide otvárať pomaly. A naraz po pleci mu búcha, kto si Ježiš. Počúva, ja som majiteľ, nie? Odišiel bokom. Nech sa páči. Pán Ježiš nie tak pomaly. Diabol pozerá na Ježiša, na číslo domu. Ježiš, číslo domu. Potom sa zohne. Pokloní sa mu. Pardon, ja som si zmýlil adresu. A odišiel. Rozumieme? Myslím, že hej. Ľudia, keď niečo máme pre seba, diabol to použije na to, aby nám ublížil. Aby nás zničil. Stačí drobnosť. Viete, on nám hádže tie drobnosti. To sú také lízatka. On to hodí a my... A že troška polížem, hej. No len potom druhé chcem. Ďalšie. Hej, to sú vážne veci, ľudia. Hej. Odovzdajme svoj život Pánovi. Odovzdajme. Skutočne, nech náš život a list vlastníctva nie je naše. My sme iba tí, ktorí sme nájomníci vo vlastnom dome, vo vlastnom živote. Nech to patrí Ježišovi. Odovzdajme. Pane Ježišu, ja ťa tak prosím teraz, aby tvoj duch nás naplnil pokory, aby sme boli zadívaní do teba, milovali ťa, hovorili o tebe a vydávali svedectvo, aby sme sa nehambili za teba. Prosím ťa, Pane Ježišu, vstúp do nás, aby sme nikdy nepovedali, že ja to nedokážem, nech to robí druhý, Pane. Pane, nauč nás,
vydávať svedectvo a tým dokazovať, že ťa milujeme, že patríme tebe, že nepatríme tomuto svetu. Pane, ťa prosím, aby si teraz načal nás tak,